Čau, tě. Ahoj, Robko. Čau, ahoj. Hostiteľ vyzeral otrasne, vyzeral ako, že by bol z Marsu. Ja by som tento tanier vyhodila rovno do koša. Čo? Nepáči sa ti? A čo si to spravil? Ani mne to nechutí, Anička. Ja neviem, čo majú za problém, mne to chutí. No, nepodarilo sa to. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.